Dobrý deň prajem, vítam vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu dynamické výpočty a grafy v programe MS Excel časť 3 by som chcel vám približiť ďalšie funkcie, spôsoby tvorby dynamických výpočtov a grafov. V predchádzajúcom videu sme vytvorili takýto dynamický graf a dynamickú štatistiku výpočty, kedy sme mali tabuľku, do ktorej prichádzali nové dáta a tie sme chceli zohľadniť v výpočtoch a v grafe. Ako vidíme, mali sme takýto graf a výpočty, ktoré, keď pridávame nové dáta do tabuľky, tak sa automaticky zobrazia graficky a zohľadňujú sa vo výpočtoch. Aj sme hovorili to, že nevýhodou tohto grafu je, že keď pridávame tie údaje, tak ten graf sa predĺžuje, ale stráca na prehľadnosti. A tieto kurzy úplne staré na začiatku tohto obdobia, ktoré sme mali, to niekedy ani z praktického hľadiska nás až tak nezaujímajú. Oveľa viac nás zaujímajú posledné dni, poslední 2 týždne, posledný mesiac, aby sme sledovali tento kurz českej, dajme tomu, koruny voči euru. Takže takýto prípad budeme sledovať, riešiť v tomto videu dnešnom. Zasi máme tu tabuľku, do ktorej budeme pridávať údaje a odoberať a sledovať, ako sa prejavujú v výpočtoch a v grafe. V tomto prípade ide o to sledovanie kurzu za ľubovoľný počet posledných dní. To znamená, tieto, keď máme k dispozícii, ja poviem, že budeme sledovať posledné 8 dní, tak to bude pre nás zaujímať, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tieto dátumy a tieto kurzy budeme sledovať. Tieto 3 nás nezaujímajú. Posledné 8 dní nás zaujímajú. A tak ďalej. Takže keď ideme na riešenie, tak prvou vec, čo máme k dispozícii, je toto, že dávame ten počet dní. Koľko chceme, 14 dní, 20 dní, 30 dní, alebo koľko. Zatiaľ dáme, že 8 dní chceme sledovať. Ďalej poznáme dátum do. Od nepoznáme, ale dátum do je ten maximálny dátum. Áno, to znamená, že vypočítame ho ako max z tohto stĺpca dátumu B7 až B1000. Áno, to znamená tá budúca predĺžená tabuľka. Takže tento dátum 16.1. sme vypočítali tu. Ďalej vypočítame číslo tohto dátumu. Aké je číslo riadku tohto dátumu v tejto tabuľke. To znamená, že je to 11. riadok. Ale ho vypočítame, že sa rovná meč MA TCH zatvorka, čo hľadáme. Hľadáme túto hodnotu 16, čo sme vypočítali pred chvíľou 16.1.2015. Kde ho hľadáme? Hľadáme v tomto stĺpci dátumov od B7 až B1000 a typ zhody dáme, že 0. To znamená, že chceme prísnu hodnotu. To znamená, že tento počet sme našli po číslo riadku tohto dátumu v tejto tabuľke 11. Ďalej vypočítame číslo dátumu od. To sme vypočítali dátum do. Od bude tento. Áno, ale vypočítame túto štvorku, aby sme našli. To znamená, že to sa rovná celkový, toto je zároveň celkový počet riadkov 11 je v tejto tabuľke vyplnených, minus toto budeme sledovať a plus 1. Takto sme našli číslo tohto dátumu, od ktorého budeme sledovať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 riadkov. A keď máme číslo, tak už vieme aj samotný ten dátum pomocou funkcie index
index pole, to znamená, kde budeme hľadať. Zasi v tom stĺpci dátum B7 až B1000, číslo riadku, to, čo sme vypočítali, nech tomuto zodpovedá, a číslo stĺpca je 1, to znamená, v tom istom stĺpci budeme hľadať. To znamená, že číslo tohto riadku bolo 4 v tejto tabuľke a tejto zodpovedá tento dátum a to sme potrebovali. Ďalej potrebujeme počet riadkov, ktorých chceme vynechať. Áno, to znamená, v tomto prípade, keď máme 11 riadkov, 8 chceme sledovať, tento zvyšok, to znamená, že je vynechaný. Sa rovná celkový počet, koľko je, minus to, koľko sledujeme. 3. Keď máme tieto hodnoty, tak vieme už ísť zadefinovať tú dynamickú oblasť údajov a dátumov. Najprv ideme dynamickú oblasť dátumov. A tu ideme na vzorce, správca názvov, dáme, že nové, ale najprv vymážeme tie, čo už tam existujú, odstraniť, aj tento odstraníme a dáme, že nové. Takže prvá oblasť bude, jej názov bude dátumy, dynamický graf 2, áno, že sme v tomto hárku, a tento hárok aj tu dáme názov rozsah, to znamená, kde bude platný, dáme, sme vybrali tento hárok. A samotný odkaz dáme, že rovná sa offset zatvorka. Prvá bunka začiatok je tento, bodko čiarka, koľko máme vynechať tento počet, čo sme vypočítali, bodko čiarka dvakrát. A aká je výška tohoto, odtiaľ, keď začne, koľko má ísť dole? 8, toto číslo, čo sme dali, a bodko čiarka, a v tom istom stĺpci, keď dostaneme, dáme jednotku. Konec, zatvoríme zatvorku a OK. Takže dátumy, oblasť dátumov sme zadefinovali, ideme ďalšie, nové, a dáme, že údaje DG2, zase dáme, že v tomto hárku a dáme, že rovná sa offset zatvorka, začiatok je tu, bodka čiarka, koľko vynecháme, zasi toto, dvakrát bodko čiarka, to znamená, v stĺpcoch sa nebudeme pohybovať, výška bude toľkoto a ostaneme v tom istom grafe, to znamená bodko čiarka jednotka a konec zatvorky, zatvoríme zatvorku OK. Takže sme zadefinovali dynamickú oblasť dátumov a dynamickú oblasť údajov samotného kurzu. A keď toto máme zadefinované, tak už môžeme vypočítať tú ďalšiu štatistiku max. Max sa rovná max, nedáme, že tieto čísla, ale F3, otvorí sa tá tabuľka názvov oblasti a tam nájdeme tie údaje, čo sme dali, a dáme, že áno. Tu je len odkaz na túto bunku, že toto sa rovná toto a následne sa tu vyplní ako predchádzajúca bunka. Keď sme tu vypočítali, tak sa vyplnil tento stĺpec. Ďalej min sa rovná min, zasi F3, táto oblasť, ktorú sme zadefinovali, a takisto average F3, zasi údaje, to sme vypočítali. Kurz na začiatku obdobia.
Začiatok obdobia je tento dátum, to znamená toto, hľadáme toto 27,78. Toto vypočítame pomocou funkcie index. Pole, kde budeme hľadať C7 až C1000, to znamená v tom stĺpci kurz, hľadáme, aké číslo riadku. Tomuto zodpovedá číslo 4, ktoré sme tu vypočítali, dátum od. A v tom istom stĺpci to je. Týchto 27,78 sme našli. A to znamená, že máme tieto výpočty, keď pridávame ďalšie dáta do tejto tabulky, tieto sa odzrkadľujú v tejto štatistike graf. Dáme, že vložiť čiarkový graf, bežný, prázdny a vyplníme ho. A to tak, že klikneme práve tlačítko zdroje údajov pridať. Najprv dáme kurz. Názov radu bude kurz, ale jeho hodnoty nebudú priamo z tohto stĺpca, ale F3 a vyberieme tú oblasť údajov, ktorú sme nazvali údaje. Ďalej dáme, že pridať, dáme max, názov radu bude max, ale teraz bude to tento stĺpec. Áno, až po poslednej bunke. Ďalej dáme, že min a hodnoty tohto budú v tomto stĺpce minimum. Zase klikneme Shift, Ctrl a šípka dole, aby sme až do poslednej bunky tohto stĺpca išli. Ďalej, že pridať priemer, zas hodnoty tohto stĺpca, kde máme umiestniť priemer, dáme Shift, Ctrl, šípka dole, takže máme tieto hodnoty a označenie vodorovnej osy, toto dáme, že opraviť a nedáme tieto dátumy, ale dáme, že F3 a vyberieme oblasť dátumov, ktoré sme zadefinovali. OK. Vidíme, že niekde je problém. Ideme naspäť na vybrať údaje a max, pozrieme, čo tam je. Max je do 9, nie do 1000. Min je do 10, ale my chceme do 1000. A priemer je do 9, my chceme do 1000. Áno. Dátumy dáme, že nie takto vodorovné, ale takto, aby sa zmestili pekné. Takže máme aj graf, aj výpočty máme, ktoré sú dynamické, to znamená, keď pridáme, tak stále máme graf dynamický, ale nezohľadujeme všetky, ale vždycky posledné 8 dní. Áno, aj v výpočtoch. A toto číslo, keď zmeníme, dajme tu na 14, tak budeme mať aj v grafe posledných 14 dní. Keď pridáme ďalšie dátumy, tak vidíme, že sa posunula táto oblasť dole. Takže toľko to k dnešnému videu. Ďakujem za pozornosť, svoje námietky, kritiky, názory môžete formou komentárov, lajkov, dislajkov vyjadriť.